Čaute všetci. Toto je Arizonka. Arizonka, poďme. Hej, Ty slanina jedna. Neboj sa, Arizonka. Babulka. Papaj. Papinka. Sedíme na hojdačke. Arizona. Papaj. Ahoj, tam akurát neviem, či vidíte, ale ako sprostá sliepka zase ušla. Ona pláče za svojím babetkom. Viete, jednej kobylke sa narodilo žriebetko a ona je jeho teta a strašne ho má rada, je to ako jeho druhá mama. Takže strašne za ním reve. Pasa. Que pasa? Čo robíš? Pasa. Poď sem, láska. Pasa. Poď sem. Kúkajte, aké blúško. Budete ak piače. Áno, moja babulka, ty plačeš, áno. Za kým piačeš? Však zase s matkou. Alebo chce viesť.